Páni, to je nezmysel. Absolutný nezmysel. Sestrička, pán profesor si našu prosbu určite dobre uváži. Pán profesor inžiniera Bartoša neošetruje. Ja pri ňom presedím celé dňa noci. Som rada, že mu je lepšie a konečne si môžem tiež trošku aj ja oddychnúť. Myslíte, že rozhovor s nami by mu mohol uškodiť? Ja si to nemyslím, ja to viem. Inžinier mal ešte predvčerom 38,9. Sestrička, za 20 minút sme hotoví. No. A on je hotový za 5 minút, ale s teplotou. No, viete čo, opýtajme sa rovno jeho. No dobre? to určite, ten by s vami debatoval aj hodinu. Včera sa bral silou mocou do čitárne, chcel sa pozrieť na televíziu. A dostal sa tam? Našťastie som mala službu ja. Tak, tu je to, prosím. 13. To sa teda určite potešil. Nie je poverčivý. Ostatne ani nemôže byť, narodil sa 13. A ešte k tomu v piatok. Ja mám 2x13. No vidíte, sestrička, oči je to lepšie, keď sa premôžete a zažartujete si trochu. Vyzerám na 40, čak? Nie. No, tak som to nemyslel. Tak tu v 13. vraj leží ťažko chorý inžinier Bartoš. Tu. Ja viem, sestrička. V niektorých prípadoch hudba neupokojuje, ale rozrušuje. A ja som práve ten prípad. A už aj nechte v posteli. Rýchlo. A ten tranzistor s vašim dovolením okamžite vypínam. Šup. Prikryť. A teplomer pod pazuchu. O 10 minút som späť. A ak na ňom bude 40... Tak nás môžete vyhodiť. No, a riadne spucovať. To sú tí páni z kriminálky, pán inžinier. Aspoň nezaspím s teplomerom pod pazuchou. Už som aj tak dva zniesol zo sveta. Podľa toho, ako s nami ten váš aniho strážny hovoril, vyzeralo to, že už máte smrť na jazyku. Aha, kdeže? Smrť som predsa predbehol na Mato Grosso. Neradí chodíme spovedať do nemocníc. Lenže tu všetci tvrdia, že si poležíte ešte aspoň mesiac a prokurátor sa s týmto prípadom ako si ponáhľa. Nemusíte sa ospravedlňovať, cítim sa celkom dobre. Takže môžeme s čistým svedomím prikročiť k veci. Len smelo. Iste tušíte, o čo asi ide. Tuším a myslím si o tom svoje. Bez súhlasu zastupiteľského úradu opustil na dlhší čas pracovisko, pričom sa dostal do nebezpečenstva života. Na štátne trovy musel byť v zahraničí operovaný. Na štátne trovy musel byť prevezený do vlasti lietadlom, čo zvyšuje náklady. Na štátne trovy leží už druhý mesiac v tuzemskej nemocnici, kým na jeho miesto v zahraničí musí odletieť niekto iný a najhoršie bude, ak neodletí, pretože tak rýchlo sotva niekoho nájdu. Pri toľkých hriechoch sa nečudujem, že prokurátor ma tak naponáhlo. Možno vám budú aj toto vyčítať, ale my sa chceme spýtať na niečo iné. Aleba, a čo takého? Máme zistiť a vyšetriť okolnosti okolo smrti občana istého juhoamerického štátu, pána José Guolindu. Tak sa volá? Možno, neviem, ako sa to vysloví podľa portugalského pravopisu. A o tom pánovi, ako sa to vysloví, teda o okolnostiach jeho smrti, mám niečo vedieť ja? No, vraj vy o tom, čo si aj viete. Napríklad? To napríklad viete asi najlepšie sám. Dotyčný pán, ako sa to vysloví, bol totiž zastrelený neznámym páchateľom pri malej indiánskej dedinke Kvicia, tiež akási neistá vyslovnosť, niekde na pokraji Veľkého Močiara. No počúvam. A v tom čase ste sa vraj v menovanej oblasti mali zdržiavať. Zdržiaval som sa tam, ale pretože neviem, kedy bol pán, ako sa to vysloví, pri tej dedinke tiež neistá výslovnosť, zastrelený, nemôže vám povedať nič určitého. Pán, ako sa to vysloví, bol zastrelený 25. augusta tohoto roku. No, pán inžinier, ak nechcete, nemusíte odpovedať. Možno sa budete chcieť najskôr poradiť so svojím obhajcom. Do frasa, za kým obhajcom? Z čoho ma to chcú obviniť? Je dosť možné, že sa všetko obíde bez súdu, a teda aj bez obhajcu. Ako ja do toho vidím. Len si to musíme objasniť. A ako do toho vidia tí, čo vás za mnou poslali? Vôbec do toho nevidia. A ako sa ja snažím do toho vidieť,
Je to od tamtých obyčajný podfuk. Od koho od tamtých? Od úradov tej krajiny, z ktorej ste sa práve vrátili. A aký podfuk? Že sa vám to všetko snažia prišiť za krk. Ale čo pre Boha? Že ste toho pána, ako sa to vysloví, zastrelili vy. A potom, že nemám byť ako drak. Ukážte teplomer, pán inžinier. Pravda, že to som si mohla myslieť. Páni, koniec návštevy. Prosím, prosím. A že vraj priateľská návšteva. Keby to nebola priateľská návšteva, sestrička, nenechali by sme vás načúvať za dverami. Keby ste niečo potrebovali, pán inžinier, zazvonte. Áno, sestra. Máte ešte 3 minúty, páni. Aj, aká si ustarostená duša. Tu sú takí všetci. Skutočne vám stúpla teplota? Neviem. Asi áno. Ako je to s tým obvinením? Zatiaľ neobvinujú. Chcú, aby sa všetko vyšetrilo, kým... Rozumiem. Tak teda, 25. augusta tohoto roku som pri tom veľkom močiari bol. A strieľal som tam. Po ľuďoch. Teda, usudzujem, že to boli ľudia iba podľa toho, že chodili na dvoch. Ale ak ma ktokoľvek bude chcieť obviniť z toho, že som pri vzájomnej prestrelke zabil človeka, musí riskovať, že poviem, aký to bol človek. Pán inžinier, sestra nám dala už len 3 minúty. A celý svet sa bude čudovať, že ten človek mal brazílske štátne občianstvo. Tak my vám ďakujeme, pán inžinier. Áno, áno, sestrička, už ideme. Tak nech ste čím prv doma, pán inžinier. A najmä dajte sa do poriadku. Dovidenia. Dovidenia. Rozčulili vás, však pán inžinier. Ale nie, sestrička. Títo dvaja predsa za nič nemôžu. Zazvoňte, keby ste niečo potrebovali. V poriadku. Nepochopím, prečo práve ich úrady vyťahujú túto záležitosť na svetlo. Že by bol niekto niekde čosi pobabral? Prípad, kvôli ktorému sme sa tu dnes zišli, je dosť mimoriadný. Po predbežnom zistení skutočností mi vyšetrovací orgány predložili materiály na preskúmanie. Urobil som si o nich úsudok a pozval som vás, vážení prítomní, aby ste sa s nimi zoznámili a prejavili svoju mienku. Medzi prítomnými sú zástupcovia ľudu, zástupcovia všetkých informačných prostriedkov, filmári, pri ktorých sa asi pekne zapotíme. Už teraz mi je horúco, žiari ich reflektorov. Sú tu právnici a zvedavci. Pristupujem teda k overovaniu zistených skutočností tak, ako boli mojej prokuratúre predložené. Rád by som sa vyhol akýmkoľvek formálnostiam a preto povoľujem každému z auditória klásť otázky. Hláste sa zdvihnutím ruky vždy, keď sa vám výpoveď nebude zdať dosť presná. Má niekto predbežné otázky? Ďakujem. Dovoľte mi teda, aby som sa predovšetkým spýtal na zdravotný stav pána inžiniera Bartoša. Chcem sa ubezpečiť, že pán inžinier sa cíti dostatočne zdravý, aby bez zúhony vydržal niekoľkohodinovú námahu, ktorá ho tu nepochybne očakáva. Nielen, že sa cítim zdravý, pán prokurátor, ale ja som... naozaj úplne zdravý. Blahoželám. Podľa toho, ako ma informovali, bolo to s vami naozaj vážne. Už je to preč, pán prokurátor. V tom prípade si teda všetci radi vypočujeme váš nevšedný príbeh. Porozprávajte nám, pán inžinier, za akých okolností ste vlani odcestovali do zahraničia. Vtedy som bol zamestnaný a dúfam, že ešte aj som. Aspoň výpoveď som zatiaľ nedostal. V geologickom prieskume ako geológ. Na pozvanie štátneho koncernu Petrobas odletel som do
istej juhoamerickej republiky. Mojou úlohou bolo hľadať naftu v náhorných planinách Mata Grosso. Američania síce do dnešného dňa tvrdia, že v celej krajine nafty niet, ale československí vedci si nedali poradiť. Dôkladne preskúmali zloženie pôdy a naftu našli. Tak sa zasa potvrdilo, že máme tvrdú hlavu. A povedal to, že hlavou múr neprebiješ, nápadne stratilo na vierohodnosti. Od dňa vášho odchodu do zahraničia uplynul viac ako rok. 6 mesiacov som prežil v Sartanách Mata Grosso. Sú to horúce, krovinaté planiny, ktoré si človek môže prezerať s romantickým zaujatím, ale len v kine. Práce som mal vyššie práva, ale išla od ruky. Lenže tak o pol roka sa nám prestalo dariť. Najprv to bol pomocný inžinier Poliak Glava. Ochorel na tropickú chorobu a museli sme ho dopraviť do Ria. A na dôvažok nás začalo hnevať vŕtacie zariadenie. Jedna súčiastka zlyhávala za druhou. Tie horúčavy pôsobili azda ničivejšie ako mrazy. Napokon sa nám pokazil generátor v pojazdnej elektrárničke. No a bez nej sme boli úplne bezmocní. Ocestoval som do Rosária, to je malé mestečko pod Mata Grosso, aby som dozrel na previnutie generátora. Podľa môjho odhadu mohla tá oprava trvať najviac ak týždeň. Prešli však 3 týždne a nič sa nedialo. Zašiel som teda na novo za zástupcom Petrobásu a tam som dostal sprchu. Neviem, či sa mi podarí doslova zreprodukovať náš vtedajší rozhovor, ale zmysel určite pochopíte. Nedá sa nič robiť, pán inžinier. Musíte čakať. Trpezlivo čakám už 3 týždne. Veď previnutie generátora, to je maličkosť. Všade inde, ale tu, v tejto pustatine, na samom kraji sveta, veď len uvážte. Materiál, ktorý potrebujeme na previnutie, musí prísť z Ria. Kým ho tam zadovážia, to zaberie pár dní. Lietadlo do Rosária letí raz týždenne. Ak sa zásielka omešká, čo len o hodinu, čaká sa ďalší týždeň. A čo ak je príslušný úradník chorý alebo na dovolenke? To predsa tiež musíme brať do úvahy. Nebolo by teda v takomto prípade lepšie objednať nový generátor? Vidím, že máte zmysel pre humor, senior inžinier. Inde nepoviem. Dajte si povedať. Vyzbrojte sa trpezlivosťou a čakajte. Chýba vám tu azda niečo? Ako dlho myslíte, že to potrvá, kým zoženiete? To je otázka. Mesiac, dva, tri, kto vie? Kvie sáve, s tým sa vy netrápte. A hlavne, nerozčulujte sa. V tunajšom podnebí to škodí. Viete o tom, že váš kolega Glava všakže sa už vrátil do Poľska? Je úplne hotový. No, to ste ma potešili. Odpočíňte si, zabavte sa. A tak som odpočíval. Ale nebavil som sa. Avšak koniec koncov bol som rád. Spustili sa tropické lejaky a v interval odpražilo slnko a bola nedýchateľná spara. Hore v Mata Grosse muselo byť hotové peklo. Aby som sa trošku spružil, chodieval som podvečer do kaviárne. Teda, neverili by ste, čo dokáže brazílska káva. Fantasticky silná. Tá osvieží v najväčšej horúčave. Priateľov som v mestečku nemal. Až jedného večera si ku mne prisadol jeden chlapík. Zazrel som ho v kaviarni už párkrát predtým. Zaujímavý človek. Tvár počerná, ramená ako zápasník a hrudník. No skrátka, silák. No a ako to už u takýchto ľudí býva, náramne nesmelý až hanblivý. Neprekážam, signorovi? Mne prekáža iba to hrozné počasie. Už sa to lepší. Už toľko neprší. A tá nečinnosť, tá ma asi zabije. Podľa toho poznať cudzinca, senior inžinier. Našincovi nečinnosť neprekáža. Vy ma poznáte?
tejto diere je každý Európan vzácnosťou. Biela vrana. Vás poznajú všetci v Rosáriu. Ani som nevedel, že som taký populárny. Celkom ako ja, senior. Čím bol môj nový spoločník populárny, som sa mal dozvedieť veľmi skoro. Sklebiet. Áno, áno, aj tam u nich sa tento krásny zvyk zachoval. Najhoršie o tom človeku hovoril akýsi Santos. Klebetný ako stará jazyčnica, tlčhuba a klamár. Dokonca sa tam hovorievalo klame ako Santos. Pritom nemožne tlstý, o hlavu menší ako ja. A k tomu krátke ruky. Topánky si zaručene nedokázal zaviazať sám. No, jednoducho kreatúra na pohľadanie. No, dúfam, že som vám povedal o ňom dosť, aby ste si ho dokázali predstaviť. Senior, chcem vás varovať, ste ešte mladý, ale ja som už čosi prežil. Keby som vám začal rozprávať, prisahám na Madonnu. Všetky vlasy by vám stávali dubkom, dubkom. Ale nechcem strácať čas. Musím vám rýchlo niečo povedať, kým tu nie je ten miešanec. Áno, áno, miešanec je to. Volá sa Florindo Espina, zlatokop od Kundes. A pravdepodobne, áno, aj bandita. Ale prosím vás, na to vôbec nevyzerá. O, Madonna, Madonna, že nie. A to je zaručenie bandita. Prednedávno predal diamant. Diamant, predstavte si, takýto diamant. A ešte k tomu modrý. Tu ľudia nepredávajú často diamanty však. Ako by mohli. Veď hovorím bandita. Zrabol zaň určite hrbu peňazí. Ale svojho chorého spoločníka nechal umrieť od hladu. A všimli ste si, v akých škarbáloch chodí? Nie. Ale všimol som si, že chodí vždy čisto oblečený a vkusne. Za toľké peniaze by sa mohol obliekať ako minister, ako minister. Čo myslíte, prečo sa krúti okolo vás? Zaručenie má čosi za ľubom. Prosím vás, neviete čo? Taký ako on, ešte nikdy nikomu nič dobrého neurobili. Ani len k svätému príjmaniu. Nejdu bez noža. Veď povedzte sám, čo už vy, vzdelaný inžinier, môžete mať spoločného s naničhodným zlatokopom? S tulákom, o ktorom nikto nevie, odkiaľ prišiel. A kde vôbec ten diamant vzal? Pozrite sa, pán Santos. Ja si myslím, že podľa zamestnania a výzoru nemôžeme človeka dosť dobre odhadnúť. Ako chcete, ako chcete. Ja som vás vystrihal. Ja mám svedomie čisté, keby... Ďakujem vám. A dám si pozor, aby nejaké keby nebolo. Áno, áno. A o tých bielých indiánoch ste už počuli, senior? No, čo si som začul. Rozprávky. Madonna... Vy ničomu neveríte. Čo ste vy za človeka? Oni existujú. Mám úplne dôveryhodné správy. Jeden môj priateľ to počul z dôveryhodných úst. Hovoril mu to bratranec jeho ženy. Oh, to vám je bohyňa. Tá priateľová žena, krásavica. No, čo vám budem rozprávať? No a čo rozpráva ten bratranec vášho priateľa o bielých indiánoch? Bratranec ženy môjho priateľa, senior. Tej krásavice. Zlé, zlé veci hovoril. Rozprával sa s jedným úctyhodným mužom, ktorý na vlastné... Počujete? Na vlastné oči videl bielých indiánov. Celú tlupu bielých indiánov. Že vraj sú zlí ako čerti. A hneď zabíjajú. Ten človek mal pekelné šťastie, že sa mu podarilo uniknúť im. Viete, nech vám to potvrdí sám Espina. Práve prichádza. Ten už kadečo zažil a tiež by mohol rozprávať o bielých indiánoch. Pravda, Espina? Pravda, Santos. A tú cigaretu mi dajte preč spopod nosa. Neznášam dým tejto značky. A čože, vy fajčíte lepšie? Lepšie? Ťažko povedať. Ale nesmrtia. Aj, to je urážka. A to si ja len tak nenechám. Prepáčte, senior, ale som prinútený vzdieliť sa. Spoločnosť takéhoto individua... Nie je pre mňa. Čo vám rozprával tento žuba? Narozprával toho celú kopu. Čo si aj o bielých indiánoch. Čítal som raz knihu juhoamerického bádateľa Percyho Fawcetta Nedokončená cesta. Fawcett sa tam tiež zmieňuje o bielých indiánoch, ale jeho názory sú celkom v rozpore s názormi súčasnej etnografie. Ja som sa s nimi stretol. Senior,
Nerád by som aj vás považoval za tlčubu ako Santosa. Bol som od nich tak ďaleko, ako som teraz od vás. Videl som aj ich mesto. Ale boli to iba zrúcaniny. Kde to bolo? Na mape je to blízko. Cesta trvá dlho, je namáhavá a zlá. Vy tú cestu poznáte, pane Spina? Našiel by som ju. A ako vyzerali tí bieli indiáni? Ako vyzerali? Mali bielu pleť. Len boli osmálí od slnka. Poda ktorí mali brady. A jeden z nich bol dokonca ryšavý. Mali zbrane? Luky a mačety. Šaty ako obyčajne indiáni nosia. Handry. A na nohách mokasíny. Áno, a čo ozdoby? Na rukách mali akési náramky. Nepamätám sa presne z čoho. No, bol to kov alebo koža? To už vonkoncom neviem. A čo sa tak vypýtujete, senior? Nechcete sa na nich pozrieť sám? Senior Espina, ja tu mám predsa svoje povinnosti. Teraz momentálne máte dovolenku, senior. No, v podstate to nie je dovolenka. Čakáte. A kto vie, ako dlho budete ešte čakať? Času máte dosť. Pouvažujte o tom. Chcete mi nasadiť chrobáka do hlavy, pán Espina, však? Hovorili ste, že ste čítali Fawceta. To znamená, že sa zaujímate o Južnú Ameriku. No hej, ale toto mi nikdy nezišlo na um. A kde to vlastne je? Budete mlčať, senior inžinier? Neviem, prečo by som mal niekomu niečo rozprávať. Tak sa pozrite na túto mapu. Prosím, dovolte mi otázku, pán prokurátor. Prosím. Tá mapa bola tlačená, alebo to bol iba nejaký náčrtok, pán inžinier? Bol to neodborne nakreslený, ale presný plán povodia Arinosu. A neurobili ste si kópiu toho plánu? To nebolo treba. Florindo Espina mi ten náčrtok daroval. Môžeme si ho prezrieť. Azda bude stačiť až potom. Prosím, prosím. Ďakujem, pán inžinier. Dnes už teda vieme, že o tej ceste ste sa s Espinom dohovorili. To bolo až pri treťom stretnutí, pán prokurátor. Ako dlho vám mala cesta trvať? No, nie toľko ako Espinovi. Pre prvú etapu totiž navrhol lietadlo, pre druhú motorový čln. To znamená 2 hodiny lietadlom, 4 dni člnom a 10 dní chôdze. Pravda, pre zdravých chlapov, ako vtedy povedal Espina. Vyžiadali ste si teda od Petrobásu dovolenku? Samozrejme. Bez ich súhlasu som nemohol Rosário opustiť. Ak sa smiem ešte spýtať, pán inžinier, jediný účel cesty, pre ktorú ste sa tak rýchlo rozhodli... Už som povedal, že som sa rozhodoval 3 dni. Jediný účel tejto cesty bol vidieť bielých indiánov? No, ak narážate na diamanty, tak vám môžem priamo povedať, nemyslel som na ne. Ďakujem. Na túto cestu ma naozaj vylákali bielí indiáni. Okrem toho som však dúfal, že nájdem istopy po nafte. Československé veľvyslanectvo ste požiadali o súhlas. No. Nemohol som letieť do Ria. Z dôvodov, ktoré som uviedol v súvislosti s dodávkou generátora. Napokon, čo mohli naši namietať? Potreboval som predovšetkým súhlas Petrobásu. Boli moji zamestnávateľia. Mohli ma poslať hoci aj na kraj sveta. Nebola to od vás ľahko vážnosť vydať sa na cestu s človekom, o ktorom ste nič nevedeli? Ba dokonca ste mali o ňom nepriaznivé správy. Tie nepriaznivé správy som dostal od klebetníka, ohovárača a závislíca. A napokon, nebolo to také jednoduché. Petrobás naozaj zisťoval o Espinovi všetko, čo sa dalo. A výsledok bol, že nemali nič proti nášmu spolku. Zaželali nám šťastnú cestu a tiež tak trošku dúfali, že objavím nové ložiská nafty. A objavili ste ich? Na čo také otázky? Nie, neobjavil. Na to mi nezostalo času. Ak tam však pôjdem ešte raz, viem, kde mám hľadať. Ale
Pán inžinier, zaujímala by ma vaša výstroj. Prosím. Espina zadovážil zachovalú loďku a ja som kúpil motor. Uh-huh. Spoločne sme si zadovážili potraviny a zbrane. Uh-huh. Okrem toho, vliekol so sebou Espina batok čohosi, čo predo mnou tajil. To som si však všimol až o mnoho neskôr. A prezradíte nám, čo v ňom bolo? Tiež až neskôr. Obaja sme sa vyzbrojili automatickými puškami a ja som mal naviac ešte malý revolver. Bola to moja služobná zbraň. Dosť obsiahli náklad na takú namáhavú cestu. Samozrejme, museli sme počítať s každým kilogramom. Časť nákladu sme však mienili nechať v člne. Aha. Na spiatočnú cestu. Prípravy nám celkové zabrali 5 dní. 5. dňa popoludní sme nastúpili do lietadla, ktoré nás dopravilo k rieke Arinosu. Tam sme sa presťahovali do člna a začala naša expedícia za bielými indiánmi. Plávali sme smerom, kde kedysi v medziriečí Churua a São Manuel zmizla Fawcettova expedícia. V ústredí záhadám a tajomstvám. Mali by sme sa vyrovnať, senior inžinier. Čo myslíte pod tým vyrovnať sa, Espina? Ten lodný motor vás musel stáť kopu peňazí. Vy ste predsa zadovážili loďku? Lenže tá nebola nová. Dostal som ju za babku. A čo keby sme o tom nehovorili? Uverte, senior, pre mňa to bola maličkosť. Áno, boli časy, kde som šetril. To som musel, ale prečo by som musel teraz, keď mám plné vrecká peňazí, čo som utržil za diamant? Že mňa skutočne peniaze nezaujímajú, Espina. Zarábam tu viac ako dobre. Ak bude mať šťastie, vrátime sa z tejto cesty obaj ako boháči. O diamanty sa statočne rozdelíme. So mnou nepočítajte, Espina. Rovnako by som ich tu musel nechať. Nemôžem sa predsa vrátiť do Európy s čím si takým. No, zda by ste to nešli niekomu zavesiť na nos. Espina. No, koniec koncov to je vaša vec, senior inžinier. Počúvajte, Espina. No? Ja mám tiež vlastné meno. Ondrej. Či sa to patrí? Veď kto ste vy? A kto som ja? Ale o to sa nestarajte. Tak, ako sa volám? Andrej. Ja to asi nepoviem. Ondrej. Andriju. A tak sa stal zo mňa Andriju. Nie som si istý, či by vás zaujímal podrobný popis našej plavby po Arinose. Pravdepodobne by to bolo aj únavné, aj zdlhavé. Cesta trvala presne podľa Espinovho odhadu. 4 dní. Za ten čas som sa s ním bližšie zoznamoval. Hneď prvý deň som zistil, že mi úplne dôveruje a že sa mi chce s čím si zdôveriť. S čím? To som vtedy ešte nevedel. Som zlatokop, Andriju. Z domu som odišiel, počkajte, pred 38 rokmi. Odtedy sa stále chystám, že sa tá pozriem, ale stále sa mi to akosi nedarí. A našli ste zlato? Až, áno, občas sa mi pošťastilo. Boli dni, keď tieto ruky držali plné hrste zlata. Neudržali ani zrniečko. Raz som sa aj dopočul o dobrom nálezisku, ale vtedy som zasa nemohol nájsť niekoho do partie. Neotravujem vás týmto, Andrej? Ale nie, naopak. Veľmi ma to zaujíma. A práve vtedy sa mi kto si priplietol a vraví: Florindo, zháňa sa po tebe, aký si mládenec, sedí vraj v krčme. Tak som tam išiel. A keď sme sa stretli, ten cudzinec mi hovorí: Nesiem vám pozdrav z domova, senior. A ja na to: A čo ste vy? A on: Ja som váš mladší brat, Terro.
Predstavte si, Andriu, 38 rokov nevidieť nikoho z rodiny. A zrazu sa tu objaví fešák. Mladší brat. Tero bol zlatokop ako ja. Tak sme to zbalili a chodili sme spolu. A potom sme sa vybrali k tomu miestu, Andri. Tam, kde teraz mierime my. Týmto smerom. Ibaže my sme išli celú cestu pešo. Nejaké lietadlo, nejaký motorový čln, to vám bola hrozná cesta. Nepreniknutelné pralesy, kopce s rozbahnenými súvahmi, močiare, zamorené peklo. A najdlhšie sme sa mordovali na začiatku veľkého močiaru. Už som sa toho chcel aj vzdať, ale Tero mal šťastie. Našiel cez tie močiare chodník, predstavte si. A za tým veľkým močiarom, Andriu, tam už je tá požehnaná zem. Všetko vidíte sám. Lenže tam na nás číhalo zasa čosi nového. Čo? Ešte sme sa ani poriadne nerozliadli a už nás chytili. Bielí Indiáni? Áno, tí, na ktorých sa ideme pozrieť, boli štyria. Skoro takí bieli ako vy. Jeden bol dokonca ryšavý a mal bradu. Chmatli nás, ani sme necekli. Doviedli nás do toho svojho mesta, šupli do akéhosi kamenného prístienku. Trčali sme tam celý deň a noc. A ako ste sa dohovárali? Alebo oni vedeli po portugalsky? Viete, rukami, nohami. Ten bradatý bol asi ich pohlavárom. Chcel naše zásoby a dal nám za ne 2 diamanty. Oh. Ale voľa, čo nám nechali na spiatočnú cestu. To teda áno, to im treba uznať. A či by sme vraj zasa nemohli prísť skoro? Aby sme zasa niečo priniesli. A presne povedali, čo by potrebovali. Sľúbili sme, prečo nie? Pekne sme si to nakreslili, lenže... Lenže? Nezobrali by ste na chvíľu kormidlo, Andriu. Chcel by som si trochu zdriemnúť. Natiahol sa na dno člna a o chvíľu už spal. Videl som na ňom, že sa vtedy stalo čosi, čo nerád spomína. Ale vedel som, že s tým začne len čo sa vyspí a trochu zabudne. A nemýlil som sa. Niečo iného je urobiť si plán. A niečo iného, ale sakramentsky iného dodržať ho. Na spiatočnej ceste sme mali náladu. Jedna radosť. To je jasné, každý mal vo vrecku krásny diamant. Ani sme sa neponáhľali. Išli sme len vodne a v noci sme sa striedali na stráži pri vatre. Vtedy, keď sa to stalo, strážil Tero. Vesné zvuky a vrieskanie to mi nikdy neprekážalo, ale zrazu ma zobudil akýsi strašný ľudský výkrik. Vyskočil som. Oheň len tak sliepňal. A teraz som nevidel. V polotme za hranicou svetla sa čosi prevalovalo a chrčalo. A Tero? Tero sa tam zmietal v hroznom objatí. Anakondy. Keď tie bešty obtáčajú a drtia svoju obeť, Andriu, vždy vstýčia hlavu. Dostal som mu prvým výstrelom. Ešte včas. Svoje už stačilo urobiť. Tero sotva dýchal. Niesol som ho plné 2 dní vodne v noci a náhlil som sa. Div mi srdce nevyskočilo. Do Rosária som ho dovliekol ešte živého. Predal som narýchlo svoj diamant. Musel som zaplatiť lekárom. A platil som ako najatý. Aj ten druhý diamant som chcel predať, ale Tero cítil, že je s ním koniec a nedovolil mi to. Pár dní pred koncom mi povedal: schovaj ho pre matku. Však za ňou pôjdeš ešte raz. Však. Pravda, Florindo? Povedal mi.
tie posledné dva dni nemohol vôbec jesť. Vo vnútri mal všetko polámané a potrané. A pritom po rosári už niekto roznáša, že som ho trápil hladom. Možno to pre môj príbeh ani nie je dôležité, ale zdá sa mi, že je treba, aby som sa pokúsil vylíčiť Espina takého, akým bol. Objavili sa tu predsa pochybnosti o jeho charaktere. Mnohé ešte dodám, neskôr. Teraz som však v rozpakoch, ako pokračovať. Neviem, či by vás zaujímala naša cesta. Tie najrôznejšie stretnutia s opicami a papagájmi, alebo s jaguárom, a s anakondou. V tom kraji ich bolo viacej ako u nás užoviek. Podľa Espina merala maličkosť obyčajných 7 metrov. Rozdrtili jej hlavu. Určite chápete, prečo. Nerozprávam vám dej dobrodružnej knihy, a tak sa nechcem zbytočne šíriť o hmyze, ktorý nás cestou nivočil. Prilietal ako bombardér a vrhal sa na nás. Spočiatku som sa škriabal, tak hrozne to svrbelo. Potom mi Espina pohrozil, že mi zviaže prsty. Ak vraj nechce mať po celý život jazvy, aby som tomu dal pokoj. No, nejaké mi aj zostali. Cesta bola dlhá. V živote som nedržal v rukách ťažšiu vec, ako bola mačeta na tretí deň presekávania sa pralesom. O zázračnom účinku brazílskej kávy som vám už raz hovoril. Tá ma za každým postavila na nohy. No, pomaly sa charakter krajiny menil. Šťastne sme sa dostali aj cez veľký močiar. Pred nami sa objavili obrysy modrých hôr. Obaja sme ožili a pridali do kroku. Síl nám však už veľa nezostalo. Museli sme zliesť ešte jeden príkry svach na pokraji lesa, kde mali žiť bieli indiáni. Dokázali sme to. Hodili sme sa na zem a odpočívali. A potom sa to zbehlo. Rýchlo a nečakane. Takých 10 metrov pred nami stáli traja indiáni s napnutými lukmi. Chcel som vytrhnúť z opasku revolver. Nechajte ten revolver na mieste, Andriu. No tak, stojte už ticho. A nehybte sa. Za to len nie sú tí vaši bielí indiáni. Sú, Andriu. Spoznali vás? Zaručenie. Ten zarastený, vidíte? Usmieva sa. A čo to robí za posunky? Zdá sa, nechce, aby sme odložili pušky. Chce. Robte ako ja, Andriu. A poďte. Ha? Volá nás bližšie. Espina, rozumiete mu? Zdraví nás. O pušku sa nebojte. Keď sa budeme vracať, všetko dostaneme naspäť. Kam nás to vedú? Asi do tej chatrče, v ktorej sme boli s bratom. Mačety nám nezobrali. Aj revolver som mohol skryť do vrecka. Zobrali si iba naše pušky. Schytili sme batožinu a kráčali poslušne za nimi cez prales. Asi po hodine sa pred nami celkom nečakane vynorili zrúcaniny kamenného mesta. Mali ste možnosť? Nie, nestačil som si to poprezerať. Šupli nás do prístenku a dvere zaistili závorom. Vonku samozrejme postavili stráž. Áno, áno. Jeden muž tam zostal a ostatní odišli. Asi o hodinu sa vrátili a do prístenku vstúpil indián s ryšavou bradou. Espinu obdaril úsmevom a mňa skúmavým pohľadom. A potom zdvihol pravú ruku na pozdrav. Rád by som upozornil na veľmi zvláštny pocit, ktorý som mal v tej chvíli. Ten pohyb indiánovej ruky mi vzdialene pripomínal čosi známe, ale čo to bolo, to som si nedokázal uvedomiť. Mechanicky som odpovedal rovnakým pohybom. Dnes by ste to už neurobili. Zaručene nie, pán prokurátor. Prepáčte, ale nerozumiem tým hmlistým náznakom. Ani netreba.
Myslím, že pán inžinier sa ešte k vysvetleniu svojich pocitov dostane. Ďakujem. Pokračujte, prosím. Prosím. Čoskoro si ma však prestal všímať a vyviedol Espina von. Mohol som ich pozorovať. Rozprávali sa spolu, ale bol to rozhovor rúk bez jediného zvuku. Temperamentná gestikulácia. Potom sa Espina vrátil, vytiahol zo svojho batoha jeden balíček a odovzdal ho bradáčovi. Na to všetci odišli. My sme zostali sami a voľní. Takto by sme mali Andriu. Čo ste to s nimi dojednávali? Môžeme sa voľne pohybovať, ale nie ďaleko. Čo ste mu za to dali? Záleží na tom. Dôležité je, čo som dostal. Pozrite sa. Modrý diamant. Prekrásny. Táto maličkosť, Andriu, stojí kopu peňazí. Ohromnú kopu peňazí. Znovu sa musím zmieniť o svojom pocite. V Espinovom hlase a očiach som postrehol žiadostivosť, ba ziskuchtivosť. Priznám sa, že moja náklonnosť k nemu o poznanie poklesla. Dovoľte, osviežím sa. Ďakujem. Pobudli sme si v tej kamenej chajde niekoľko dní. Mal som možnosť preliesť zrúcaniny. O akejkoľvek príbuznosti so starovekou civilizáciou nemôže byť ani reči. O mnoho viac ma zaujímali bieli indiáni, ale za celý ten čas sa objavil iba raz ten ryšavec. Espino mu dal ďalší balíček a dostal ďalší diamant. Chcel som sa s indiánom bližšie zoznámiť a tak som sa mu postavil do cesty. Udrel som sa do prs a povedal som: Andriu, a ako sa voláš ty? Porozumel mi. Usmial sa. Krátko, hrdelne vyštekol: Pau. Potom ma odstrčil a išiel po svojom. A znovu sme boli ponechaní sami na seba. Pravdepodobne sa tu ukáže znova však, Espina. Určite. A prečo ten svoj obchod neuzavriete naraz? Balíček môže schovať. Batoh nie, Andriu. A prečo musí tovar od vás ukrývať? Kto vie? Zaujímalo by ma to. Rád by som to zistil. Nič neriskujte, Andriu. Veria nám. Diamanty nám prinesú meso tiež. A o pár dní zas pôjdeme kade ľahšie. Nechcete predsa prísť o krk kvôli akejsi maličkosti. A naozaj je to maličkosť? Keby nebola, tak by nás strážili. A my sme tu sami. Tak čo ešte môžeme chcieť? Prišli ste za bielými indiánmi, našli ste ich, v tichu sa zasa poberieme. Nechcete kávu, Andriu? Tá zaženie zlé myšlienky. Nezahnala ich ani káva, ani besenná noc. Rozhodol som sa. Vždy popoludní sa Espina uložil na 2 hodiny do trávy a odpočíval. Využil som to a dal som sa po ryšavcových stopách. Našiel som ich ľahko, pretože musel často používať mačetu. Predieral som sa lesom asi hodinu. A v tom som začul spev. Ženský zbor. Velebné tóny sa niesli pralesom. Posledné slnečné lúče ožiarili najvyšší štít modrých hôr a potom sa slnko skrylo. V tom okamihu hymna, či čo to bolo, zaznela najmohutnejšie a najslávnostnejšie. Potom spev umolkol. Bola to azda hymna ctiteľov slnka? A čo, ak sú to priami potomkovia Inkov? Ak by to mala byť pravda, bez pochyby stojím na prahu fantastických objavov. Zakrútila sa mi hlava. Opatrne som sa prikrádal ďalej. Podľa niektorých príznakov som usudzoval, že som v bezprostrednej blízkosti indiánskej dediny. Neďaleko zaplakalo dieťa. Nemýlil som sa.
Všade naokolo rástla cukrová trstina a nad ňou čneli vrcholky chyží. Podarilo sa mi nepozorovane dostať celkom blízko k malému námestíčku. Nikde však nebolo ani živej duše. Ale zrazu som mal dojem, že počujem mužské hlasy. Opatrne som urobil ešte pár krokov a zrazu som natrafil na chyžu. Za ňou sa pohol tieň. Bol to tmavovlasý, asi 50-ročný indián. Ešte som si ho nestačil poriadne ani prezrieť, keď sa objavil ďalší. Približne rovnako starý, svetlovasý, podsaditý, s obrovskou, podomácky vyrobenou cigarou. Obaja si sadli a opreli sa chrbtami o stenu chatrče. Ten, čo nefajčil, nahlas zazýval a potom povedal: Daj mi cigaru, Hans. A druhý zamrmlal: Mám iba túto jednu. Oni hovorili po portugalsky, keď ste im rozumeli? Nie. Oni hovorili po nemecky. Čo? Ticho, prosím. Ticho. Boli ste samozrejme patrične prekvapení. Skoro som vyskočil. V hlave sa mi vyrojilo tisíce myšlienok. Čo tu robia Nemci? A ako ste zistili, že sú to Nemci? Ako? Hovorili najčistejšou nemčinou. O tom sa nedalo ani na okamih pochybovať. Trochu sa v tom totiž vyznám. Že by to boli zajaci indiánov. Potom som si uvedomil, že aj ryšavý pav má európske črty. A jeho druhovia tiež. Ale načo tá maškaráda? A ten ženský spev? Čert, aby sa v tom vyznal. Odišiel som od chatrče. Pred sebou som videl malú planinu s ďalšou, väčšou chyžou. Mala verandu, na ktorú práve kto si vkročil. Akýsi blondín v bielej košeli a s novinami v rukách. A na prsiach mu visel čierny, lesklý samopal. Nemal zmysel zdržiavať sa tam dlhšie. Legenda o bielých indiánoch sa teda rozpadla na prach. Presne tak. Legendu nahradila triezva skutočnosť. A vyzeralo to, že poriadne páchne. Podobné prípady nie sú ojedinelé. Podľa všetkého zbierka dobrodruhov všetkých národností. Ťažili diamanty a využívali na to indiánov. Luky, šípy, mokasíny. To všetko boli rekvizity. Videl som iba zahádajúcich mužov, pravdepodobne dozorcov. Tí, čo pracovali, museli byť niekde v podzemí. A dobrodruh, ktorý dával vášmu priateľovi Espinovi diamanty, bol okrem toho ešte aj podvodník. Kradol, aby ich mohol vymieňať za čosi, čo malo pre neho o mnoho väčším cenu. Neskôr som si to overil. Prestal som Espinovi veriť. Čo dával tomu ryšavcovi za diamanty? Rozhodol som sa, že si s ním musím prehovoriť otvorene. Vrátil som sa dosť neskoro. V našom kamennom obydlí už bolo šero. Sotva som vkročil dnu, potkol som sa o Espinov batoh. Spadol a vysypali sa z neho náboje. A medzi nimi množstvo krabičiek s liekmi. Tak toto je teda ten váš tovar, Espina. Áno, senior inžinier. Toto je môj tovar. Máte azda niečo proti tomu? Nespýtujte sa, Espina. Čo sú to za lieky? Proti zimnici. Ja. Pravdepodobne pre tých v podzemí, ktorí umierajú po desiatkách, aby vyniesli na svetlo sveta diamanty. Zarábate na utrpení iných, Espina. Vy mi nemáte čo hovoriť o utrpení, senior. Vy, vzdelaný a zámožný človek, vy nie. A čo to má s tým spoločného? Boli ste už niekedy v koži žobráka? Senior, skúste to. A hneď na to prídete. Celý život nepočujem nič iné, iba strasol tiaľ to, ty vagabund. Uhni trhán, zmizni panghard. Žobrákom vstup zakázaný. Bez prestania, od narodenia až do smrti. Ako by sa vám to páčilo? Uspokojte sa, Florindo. Nechcem, aby nado mnou ľudia ohrňali nosom. Chcem, aby aj mňa úctivo zdravili ako vás.
Ako Santosa, ako... Ako sa máte, senor Espina? Dobrý deň, senor Espina. Chce vidieť ústu! A nie pohrdanie! Takže k tomu vedie aj iná cesta, Espina. Počúvajte. Musíme sa otvorene porozprávať. Je to vážna vec, uverte mi. No, hovorte, Andriu. Budem vás počúvať. To bol zrejme krok k zmiereniu. Porozprával som mu všetko, čo som zažil na svojej vychádzke. No, zhrozil sa. No teda, to sme teda v peknej čaši. Prisahám pri panenke Márii, že som o tom nemal ani potuchy, Andriu. No. Samozrejme, že musíme hneď odísť. Hneď! Len ešte raz sa stretnem s tým Ryšavým a berieme sa. Nebudeme čakať, Espina. Pau je lump ako ty ostatní. Andriu. Andriu, čo si mi hovoríš, že Pau nie je lotor? Krk by som dal za to, že nie je. Cítim to. Či by ste si s ním prehovorili? Dali by ste mi za pravdu, verte. Do frasa Espina. To je nápad. Ak je aj Pau Nemec, bude mi rozumieť. Dobre, riskujem to. Počkáme. Pau sa objavil na druhý deň ráno. Vyšiel som mu naproti. Usmial sa a zdvihol ruku na pozdrav. A v tom okamihu mi svitlo. Poďakovanie mi uviazlo v hrdle. Sekundu som zaváhal. Potom som sa rozhodol a odpovedal som ľavou zdvihnutou rukou. Pravou som blesku rýchlo vytiahol z vrecka revolver. Guten Morgen, Pau. Wie geht's? No, neplašte sa. Pau, nie som váš nepriateľ. Ako ste na to prišli? Záleží na tom? Viem to. Chcete sa so mnou porozprávať? O čom? Najprv odhoďte tú mačetu. Máte prevahu. Prosím, aby ste boli pokojnejší. Tak, spustite, čo chcete vedieť. Ste Nemec? A zda. Prečo tu žijete? Dožívam. Tak odíďte. Čo vás tu drží? Ako? Často na to myslím. Čo nového vo svete? Vysypte všetko, čo viete. Tak, ako by ste to rozprávali Robinsonovi. Postupne som zistil, že mám pred sebou človeka, ktorého predstava o svete ustanula kdesi na začiatku roku 1945. Rozprával som mu o Nemecku, o Nemeckej demokratickej republike aj o Spolkovej republike. Prerušil ma. A čo vojnoví zločinci? Každý dostal to, čo si zaslúžil. Göring, Keitel, Ribbentrop. Obesili ich na základe rozsudku Medzinárodného súdu. A čo tie menšie zvieratá? Podôstojníci, vojaci SS? Kto sa nesprával ako zviera, pracuje, odpočíva a vychováva deti. Veď už je dávno po vojne. A čo ak niekto slúžil 6 rokov na ponorke a zúčastnil sa torpédovania nepriateľských lodí? Ak pritom nebol ani veliteľom, ani dôstojníkom, to je tiež vojnový zločinec však. Tiež ho pošlú na šibenicu. Ale prosím vás. Vojna je vojna. Zápas podľa pravidiel, aj keď bol pod vodou, ten sa predsa netrestá. Ja som to tušil. Podvodníci. Že som si hneď nepoložil otázku, komu prospieva naša prítomnosť v tomto prekliatom kraji. Iba dvom ľuďom.
veliteľovi ponorky von Scherfovi a kapitánovi Melkemu. No vidíte. Keď sa objavili nepriateľské plavidlá, von Scherf sa veru neobzeral na žiadne právo, bez milosti potápal transporty s uprchlíkmi a neušetril ani loď so znakom Červeného kríža. Našu ponorku viedli do útoku vždy iba dvaja ľudia, von Scherf alebo kapitán Melke. Tí majú dôvody na skrývanie. A k ním patrí aj ten tretí Lotor. Koho ty myslíte? Viete, tesne pred koncom vojny sme pribrali v akomsi malom prístave civila, ktorého sprevádzalo 60 manov. Civil odovzdal veliteľovi von Scherfovi zapečatenú obálku. Von Scherf ju otvoril, prečítal si obsah a postavil sa pred tým civilom do pozoru, ako by to bol sám vodca. A potom prišiel rozkaz. Čo najrýchlejšie a najbezpečnejšie do Južnej Ameriky, ústím Amazonky do vnútrozemia, ponorku na určenom mieste potopiť a na člnoch doplávať na miesta, kde sme teraz. Nemáte tušenia, kto by mohol byť ten civil? Musí to byť veľké zviera z nacistického vedenia. Jasné, že si zmenil nielen meno, ale i tvár. Pamätám sa ako dnes na jeho prejav, keď vstúpil na našu ponorku. Ako vyplýva zo zachytených správ protivníka, spojenci plánujú a uskutočňujú rozsiahle trestné opatrenia proti všetkým príslušníkom nemeckej armády bez rozdielu hodností. Najbeštiálnejšie sa správajú Rusi, Česi a Poliaci, ktorí pred popravou našich vojakov nemilosrdne mučia. Zomrieme, ale nevzdáme sa nelútostnému nepriateľovi. Heil Großdeutschland! Dovolte mi otázku, pán prokurátor. Prosím, pýtajte sa. Pán inžinier, je nesporné, že v Južnej Amerike sa schovalo veľa vojnových zločincov pred súdmi. Pod hrozbou odovzdania medzinárodnému súdu udržiavali v šachu aj obyčajných vojakov. Veď museli mať niekoho, kto by sa o nich staral, chránil ich a strážil im poklady, ktoré im zúbožení indiáni vynášali z podzemia. Mali tí ľudia spojenie s vonkajším svetom? Zaručenie. Raz mesačne tam vraj vyhlasovali výnimočný stav. Vtedy nesmel nikto opustiť chatoč. Za nedodržanie rozkazu SS-áci okamžite strieľali. V tomto čase sa pravdepodobne veselo obchodovalo s diamantami. No, môžem, prosím? Prosím. A meno onoho civila, pred ktorým stál veliteľ ponorky v pozore, sa vám nepodarilo odhaliť? No, počul som všeličo. Povrávalo sa, neviem ale, či je správne zmieňovať sa o neoverených správach. Zostane to medzi nami, pán inžinier. Páni, nepodložené správy nesmú byť zverejné. Prosím, teda. Nuž, vraj... Doktor Hans-Ulrich Geschke, SS Obersturmbannführer. Moment, prosím. Len čo si zalistujem v tejto útlej knižočke. Áno, moment. To máš. Áno, tu je to. Geschke Hans-Ulrich, doktor práv, SS Obersturmbannführer, vrchný vládny radca. Pred vojnou na vedúcom mieste SD v Níchove. Neskôr šéf gestapa v Kieli a v Saarbrückene. Od 1. mája 1939 šéf gestapa v Prahe. Geschke bol zodpovedný za teroristické akcie proti vysokoškolským študentom. Jeden z najbližších spolupracovníkov vraha českého národa, K.A. Franka. Spolu rozhodoval pri likvidácii Lidíc. Miesto jeho dnešného pobytu nie je známe. Tak teraz všetci chápeme, prečo tak náramne horlil proti Čechom. Pretože je na československej listine vojnových zločincov. Prečo sa tí vojaci nikdy nepokúsili odtiaľ dostať domov? To sa ľahšie povie, ako urobí. Obyčajní vojaci mali iba mačety a luky. SS-áci a dôstojníci mali pušky a samopaly. Áno, pokusy o útek sa vyskytli. Skončili alebo guľkou v hlave, alebo vo veľkom močiari. Napriek tomu niekoľko Pavových priateľov, volal sa Paul Gröning, neprestajne myslelo na útek. A teraz sa im naskytla príležitosť. Ja a Espina. Mali o naše dve pušky viac a dostatok nábojov. Rozhodli sa. Viedol to Pau so svojím priateľom, poručíkom Hajdem.
Plán znel. Prekvapiť hliadky a rýchlo ich zlikvidovať. Zmocniť sa ich samopalov a vybaviť si to s SS-ákmi a pohlavármi. Ja ako cudzí štátny príslušník som sa nemal do ničoho miešať. Avšak napokon sa to zbehlo predsa len inak, než sme predpokladali. Jeden Indián zapredaný nacistom vysviedil našu schôdzku a oznámil to prvému dôstojníkovi Veľkému. V prístavku nás bolo 9. Iba Espina sa túlal kdesi po lese. Nestaral sa o naše problémy. Podlomili sa mi kolená, keď som zrazu začul nemecký rozkaz. Händehoch! Všetci! Tak bude to? Dvakrát vás o to prosiť nebudem. Nepredstavili by ste ma vášmu známemu, poručík Hajde? Nemáte chuť? Nevadí, urobím to sám. Korvetný kapitán Melke, vážený pane, zatýkam vás. Máte na to dajaké dôvody? Ste špion. Takéto obvinenie by ste museli najprv dokázať. Ja... Drž hubu! Čujín, zviažím všetkým poriadne pazúrky. A nemaznaj sa s nimi. To si môže byť pán kapitán istý. Tak to si nás ty vysliedil, darebák. Čo ti dajú za naše hlavy? Pálenku, čo? Koľko jej len vypije. Pravda, na vás sa už neujde. Ale svoje si vypijete tiež. Držať sa pokope! Čujín, hýb sa! Koho Čujín zviaže, ten už neutečie. Sevíňa. Florindo! Prepáčte, Andriu, že som tak dlho nestrieľal. Bál som sa, aby som nepostrelil niektorého z vás. Viete, že nemám rád bitky, ale toto som musel. Florindo, kamarát zlatý, vy ste ohromný chlap. Ako ste to dokázali? To pre vás, Andriu. Keby ste... Myslím, že teraz nie je na vysvetľovanie práve najvhodnejší čas. Musíme čo najrýchlejšie zaútočiť na pohlavárov v dedine. Pridajte sa k nám, senior Espina. Na čo sa spýtujete, senior? Ja sa nerád klopčím, ale kam, Andriu? Tam ja. Výborne. Teraz sme na to vlastne ohromne. Máme veľkú samopala revolver. Prebašte, pán inžinier, viete dobre strieľať z pušky? No, ako tak? No, tak mi udajte. Je mi síce trapné nechať vás bez zbrane, ale... No to nič, veď máme ešte revolver. Tak je dobré. Tak, vyrazíme. Bojím sa, či v dedine nezačuli výstrel. To by nevadilo. Melke náruživo miloval streľbu, nie lov, jednoducho streľbu, po čomkoľvek, čo sa pohybovalo. To vedeli v tábore všetci. Musíme sa poponáhľať, aby sme to stihli pred poslednou previerkou. Správne. A okrem toho, aby nenašli Melkeho. Počúvajte, Paul. Teraz musíme konať presne podľa nášho plánu. Choďte dopredu a odovzdajte tento papier dozorcovi. Správajte sa s istotou, do podrobností sa nepúšťajte. Plníte rozkaz, nič viac. Veliteľov Blanket je pravý, dozorca nebude mať námietky. Vyvediete z dediny ostatných a potom okamžite obklúčime dom veliteľa a SS-ákov. Zelená raketa bude povelom k útoku. Ja a moji ľudia si vezmeme na starosť dôstojnícke chyže. Vášmu spoločníkovi, pán inžinier, zveríme samého Oberstumbanfírera. V poriadku. No a bolo by dobre, keby sme ho mohli dostať živého. Nech strieľa do nôh. Prosím vás, preložte mu to. No a ako ho budeme poznať? Ukážem mu, kde býva. Je to zavalitý človek v bledom obleku. A aby som nezabudol, budeme sa poznať podľa bielých pásiek. Dajte si ich na ľavé predlaktie. Paul, máte ich? Áno, mám, pán poručík. No, aby sme sa navzájom nepostrieľali. No a vy, pán inžinier, budete našou zálohou. Strieľajte iba v krajnom prípade. Rozumiem. Nechcete ma do tej šlamastiky príliš zaťahovať. Keby sa niečo nevydarilo, keby našli Melkeho alebo vyhlásili predčasne poplach, vystrelím červenú raketu. V tom prípade utekajte aj so svojim spoločníkom k veľkému močiaru a pokúste sa zmiznúť. Kto z nás to dokáže, pôjde tiež. V nijakom prípade nečakajte. Nikto na nás nesmie brať ohľady. Ale to predsa... To je rozkaz, Paul. Neviem ako vy, Paul, ale ja osobne nemám práve chuť stať sa potravou pre mravcov, ako to už s niektorými z nás urobili. Živý im do rúk nepadnem. No, a to by bolo všetko. Ideme. Prešla asi pol hodina. Skrýval som sa ze spinou v krovi a čakal. Blížil sa čas popoludnejšej siesty. Poručík Hajde sa neozýval. Florindo s puškou na kolenách vyzeral ospalo, ale neprestával pozorovať chatrče v dedine.
kde len môže trčať ten Paul s kamarátmi, ktorých mal priviesť. V tom sa ozvala tlmená rana. Vyletela zelená raketa. Florindo vyskočil ako spružina a ja som náhlivo odistil svojho Valtra. Z okna Obersturmbannführerovho domčeka vyskočil muž so samopalom. Na nohy už nedoskočil. Spadol dole tvárou. Florindo ho dostal prvou ranou. Ale Obersturmbannführer to nebol. Potom vypukol zúrivý boj medzi námorníkmi a SS-ákmi. Jednému z dôstojníkov sa podarilo ukryť za silným kmeňom stromu. Jeho samopal by mohol spôsobiť obrat v boji. Florindo na neho vystrelil. SS-ák podskočil, vypálil dávku zo samopalu smerom, odkiaľ padol výstrel. A zložil sa do trávy. Samopal mu vypadol z rúk. Ale aj Espina zostal ležať. Chcel som sa k nemu zohnúť, keď som v tom zazrel, ako z veliteľovho domčeka vybehol muž v sivom obleku. Obersturmbannführer. Utekal som za ním. Márne som kričal, aby zostal stáť. Po každom varovaní sa otočil a strieľal z revolvera. Strieľal som tiež. Protivník utekal smerom ku kamennému mestu a ďalej k veľkému močiaru. V živote som nepredbehol takú vzdialenosť a bol som už na konci svojich síl. Ohlas boja za nami už dávno utíchol. Prenasledovaný prenikol asi 20 metrov do močiara. Zaboril sa po kolená a zostal stáť. Otočil sa po mne. Tresk. Zacítil som bolesť v boku, ale stačil som ešte po ňom vystreliť. Potom sa mi zahmlilo pred očami. Nejasne som zazrel, ako sa ten zločinec pomaly nakláňa nad močiar. A stratil som vedomie. Až o mnoho neskôr som si uvedomil, že pri páde som si šepkal: oveľa som ťa neprežil, senor Espina. Porozprávali ste nám svoj príbeh, pán inžinier. Veľmi sugestívne. Dokonca som sa aj spotil. Chcel by som sa vás ešte spýtať, pán inžinier, na niekoľko podrobností. Nech sa páči, preto som tu. Skončili ste bezvedomí na pokraji veľkého močiara. Dnes ste tu medzi nami. Nevysvetliteľný skok. No, osobný pocit z toho skoku nemám. Poprvý raz som precitol 20 minút potom, čo zo mňa doktori v Rosáriu vybrali guľku z SS-ákovho revolvera. Ale nejako ste sa do Rosária museli dostať. No. O tom by mohli o mnoho viac povedať poručík Hajde, Paul Grüning a tí námorníci, ktorým sa podarilo zachrániť pred SS-áckými guľkami. Útek sa teda podaril. A svet vám môže poďakovať, pán inžinier, že ste počet vojnových zločincov znížili o jednoho muža. No, to nie je také isté. No, pamätám si presne vašu výpoveď, pán inžinier. Ešte skôr, ako som pocítil bolesť v boku, stihol som po ňom vystreliť. Potom sa mi zahmlilo pred očami, nejasne som zazrel, ako sa ten zločinec pomaly nakláňa nad močiar. Pochopil som to tak, že do močiara aj skutočne spadol. Zásluhou vašej presnej mušky. A predsa mám pochybnosti. Potom ako? Poručík Hajde so svojimi kamarátmi našli totiž Obersturmbannführera v objatí obrovskej anakondy. Práve sa ho chystala zožrať. Vrhla sa po ňom podľa všetkého skôr, ako sa stihol utopiť. Pravdepodobne. Dúfam, že jej všetci poďakovali. Najväčšej vďaky sa jej dostalo od Florinda Espinu. Roztrieštil jej hlavu. Veď viete prečo. Za brata. Ale to frasa, teraz sa nám to trošku pomotalo. Seniora Espinu ste predsa nechali ležať v tábore SS-ákov a... Áno, ale nie mŕtvého. Ako sa neskôr vyjadril, guľka ho iba trochu zaškrabla na hlave. V mojich žilách koluje krv indiánov a čiernych otrokov. Ja už čosi vydržím, prehlásil, keď ma prišiel navštíviť do nemocnice. A ak by ste chceli o ňom ešte ďalšiu podrobnosť, bol to práve on, kto ma na vlastnom chrbte priniesol až Garinosu a tam ma zložil do člna. Jednu smutnú skúsenosť v tom už mal. Zaujímavý človek, ten senior Espina. Viac ako zaujímavý. Neviem, či sa z neho raz stane ten
skutočný senior, ako o tom sníva, ale skutočným človekom je. I keď je to vlastne jeho zásluha, že tu dnes musím vypovedať. Vypovedáte dobrovoľne, pán inžinier. Ale nechceli by ste objasniť svoju poslednú poznámku? No, šíril moju slávu po celom povodí Arinosu. Vraj sa tam má každý dozvedieť, ako som prehnal herr Obersturmbannführera. Bohužiaľ, sa to dozvedeli aj húrady. A pretože v tom čase sa herr Obersturmbannführer volal José Guolinda a mali právoplatné štátne občianstvo, muselo prísť k tomu, k čomu došlo. Ticho, prosím. Dovolíte, pán prokurátor? Prosím. Predpokladám a myslím, že právom, že dnes by tie isté úrady veľmi rady odvolali svoju žiadosť o vyšetrenie príčiny smrti pána José Guolinda. Vtedy sa totiž ešte nevedelo, že záhada okolo bielých indiánov už neexistuje. A nejaká vláda na svete nemôže byť predsa pyšná na to, že poskytuje štátne občianstvo a azyl vojnovým zločincom. Ešte jednu otázku, pán inžinier. Prosím. Vaši priatelia, Paul Greening, poručík Hajde a tí ostatní bieli indiáni, ako tí... Viem iba toľko, že Paul Greening žije v Nemeckej demokratickej republike. Písal mi asi pred týždňom. Ak dovolíte, prečítam vám aspoň pár viet, prosím, z jeho listu. Iste vás upútajú. Moment, chvíľočku. Ondrej, musíš k nám prísť, len čo sa z toho dostaneš. Je to fantastické žiť zasa medzi svojimi a byť jedným z nich. Chcem sa oženiť. Musíš mi prísť aspoň na svadbu. Bude 23. decembra, deň pred Vianocami. Príď, určite príď, Ondrej. Pôjdete, pán inžinier? Dovolte, pán prokurátor, aby som sa opýtal ja vás. Budem môcť ísť? Senior Andriu, dnes vás predsa nemôže odsúdiť nejaký súd na svete.